RTVS uvádza Zatajovaný kamarát. Pes Dunčo veselo pobehuje v košiari pomedzi pasúce sa ovce. Pred kolibou hrá Jano na píšťalke a Bača na fujare. Jano, nerozprával si sa s tou malou ovcou, čo má tieť mobil? Ovečka sedí na ohrade a kliká na mobil. Jano sa s rozpakou poškriabal na hlave. Aj nie, Bača. Už týždeň s nikým neprehovorila. S ostatnými sa nehrala, keď som jej minule kožúštek stríhal, ani mi do očú nepozrela. Jo, zlá vec sa jej stala. Jednému vlkovi mladé mesko zachutilo. Na našu malú ovečku si zuby brúsil. Joj, začal si s ňou na tom čete každý večer písať, že bude jej najlepší kamarát a nech mu o sebe všetko prezradí. A nedajme, aby o ich priateľstve nikomu nepovedala, že to bude ich tajomstvo. Potom jej nabijú kredit do telefónu a dostala aj drahé tričko. Odkunde, starý? Zľúbil jej nový mobil, keď sa s ním stretne pod lesom. Pľuhá vec jeden. Vary tam len nešla. Bá, veru šla. V košiari všetkým klamala, že sa ide s ovečkami od susedov pohrať. Preskočila cez ohradu a poď ho potajme do lesa. Poza stromy sa ku nej prikradol vlk. V strachu pred ním ustupuje. Ale horár s puškou vlka zaženie. Nebyť poľovníka skončí zle nedobre. Hneď idem za ňou, Bača. Nenechám ju v tom samú. Zo šťastného konca sa všetci tešia. A horár? Dajte si pozor na každého, kto chce, aby ste zatajili vaše internetové kamarátstvo, dáva vám darčeky alebo láka na stretnutie. Nebojte sa o tom niekomu povedať. Na salaši je opäť radosť a pokoj. Bača hrá na fujare a Janko s ovečkami tancuje. Projekt je spolufinancovaný programom EU Bezpečný internet, ministerstvom vnútra, ministerstvom školstva a audiovizuálnym fondom. Rozprávky vám prinášajú Slovak Telekom. E Slovensko ďakuje za vaše 2%.